Vážení rodičia, milí žiaci, Základná umelecká škola Bojnice uskutoční v dňoch 5. a 6. júna 2017 zápis na štúdium v budúcom školskom roku. Srdečne vás pozývame, príďte sa presvedčiť, že študovať u nás sa oplatí. Ponúkame vám možnosť výučby v hudobnom, výtvarnom a tanečnom odbore. V hudobnom odbore na vás čaká okrem sólovej hry na všetkých klasických hudobných nástrojoch aj spoločné muzicírovanie v školských orchestroch. Pre začiatočníkov maguranček, akordeonika baby, pre pokročilých akordeonika a maguranka junior, ľudový súbor a detské ľudové hudby Malý vtáčnik a Spod rokoša. Vo výtvarnom odbore sa môžete venovať rôznym výtvarným technikám, umeleckej fotografii a práci s kamerou a videom. Tanečný odbor je zameraný na moderný tanec, show dance, jazzový, muzikálový a klasický tanec, čiže balet. Úspešní žiaci majú možnosť prezentácií na rôznych podujatiach a aj na celoslovenských súťažiach, ktoré organizuje naša škola, čiže Festival moderného tanca, Bojnická perla, Piano v modernom rytme a gitarová súťaž. Zápis nových žiakov na štúdium bude prebiehať 5. a 6. júna aj v elokovaných pracoviskách v Kanianke, Nitrianskom Rudne, Opatovciach nad Nitrou, v Lazanoch, v Lehote pod Vtáčnikom a v Koši. Neváhajte, príďte rozvíjať svoj umelecký talent, spoznať nových priateľov, nadviazať kamarátske vzťahy a obohatiť sa o nové zážitky získané pri rôznej umeleckej činnosti. Zapísať na štúdium sa môžete aj do 30. júna a po prázdninách do 15. septembra 2017. Tešíme sa na vás!